Čaute ľudia, dneska vás tam pri novom videu a dneska ideme znovu chytať len s rybami a hádam, že sa nám podarí nejaká pekná rybka. Tam tu vidím veľa rýb, takto, keď naberieme, rovno mám pokročilú sieťku, dobral som berák a tu som teraz chytil prvú rybku, si ukážeme. Takto, tento karasík. Pekný celkom. Môžeme ho pustiť a ísť vyskúšať uloviť nejakú ďalšiu rybu. Takto tuto pôjdem. Tak. Aha. Máme. Chytil som ďalšiu rybku. Ukážeme si ho samozrejme. Je to pekný kojkaras. Takýto nejaký. Pekný celkom. Môžeme ho pustiť a ísť chytiť ďalšiu rybu. Tam im vidím viacej na kohpe. Takto keď pôjdeme popri karaji. Mám. Takže ja som sem teraz dosť rýb popúšťal, takže preto ich takto chytám dosť. Takýto... netrep sa. Ale takýto karas pekný. Môžeme ho pustiť. A ideme vyskúšať nejakú väčšiu rybu, možno chytiť, alebo vzácnejšiu, či je jalec. Takto. Nejaká ryba mi vyskočila z papiera, neviem aká to bola. Ale mám tam niečo. A sú to dvaja karasovia. Sa mi zdalo, jeden taký väčší, jeden menší. Jeden je takýto menší. Takýchto tu mám do podvera, to mi padlo. Takých tu mám veľa. Potom takýto, je to podobný jak ten prvý. Ale je to i taký iný troška. To môžeme teraz skúsiť. Máme dve pekné rybky. Tu. Máme takúto červenúčku. Červenka malá. Ju môžeme pustiť. A potom tu máme pána karasa. Takýto pekný celkom. Môžeme pustiť takto. Ďalej tam už nemám nič. Ďalej chytať. Chytám. A máme... myslím, že najtučnejšia ryba, čo tu mám v bazéne. Je to takýto karas pekný celkom. Dosť tučný. Pustíme. Tu môžeme ďalší nabrať. Takto naberem a máme, nemám.
Mám. Takže ďalší karasík. Pekný celkom. Môže ísť naspäť. Takto. Nič tam nie. Takže ľudia, máme tu karasíka, ktorého tu mama nedorastenú žiabričku. Nedorastenú môžete vidieť, ideme pustiť. Takže ľudia, teraz sa mi podaril neskutočne úspešný, máme náber. Máme tu druhého veľkého karasa, a to je ten väčší. Takto, aby... Takto. Je pekný, môžeme pustiť. Potom tu máme takéhoto karasíka zase pekného. Jaj. Ten. Tu máme bieleho karasíka. Takže ľudia, teraz sa už dlhšiu dobu nič nedeje. Takto. Skúsim nabrať. A není tam nič. Takže ľudia, teraz sa mi po dlhšej dobe podarila ryba a je to takýto pekný kojkaras tučný. Tu. Môžeme pustiť a ísť chytať ďalej. Takže ľudia, je to tam. Podaril sa dnešný cieľ a to je jalček. Že tu je ruka, že naozaj tu mám malého jalčeka. Tak jaj, chudák. Ešte, že padol na mokré. Ešte, že padá na mokré. To je jediná záchrana. Takýto jalček proste pekný a idem ho pustiť. Nič nestalo. Tak dám si ho takto do podberáka do vody a natočím poriadne púšťanie. Takže som späť a ideme si natočiť poriadne púšťanie môjho. Sem vyberem, dám si ho na mokré sem. A si pekne. Herný jalček v takomto bazénu. Fakt pekná rybka. Jalček. Čau. Tak. Išiel si. Tak toto bez tohto videa všetko a zatiaľ čau.